V utorok 19. septembra si v Komárne pripomenuli 226. výročie narodenia grófa Ištvána Széchenyiho. Pri tejto príležitosti položili vence k jeho pamätnej tabuli, ktorá je umiestnená na stene reštaurácie Klapka. Zúčastnených privítal zakladajúci člen a predseda občianskeho združenia Ištvána Széchenyiho Péter Tarič. Ako uviedol, tento skvelý politik, ktorý si zastal miesto aj v spoločenskom a kultúrnom živote, urobil pre spoločenstvo mnohé aj v hospodárskej oblasti a na poli inžinierských výdobytkov. Potom na poschodí Zichyho paláca nasledovala prednáška doktora Horváta Sándora z Budapešťanskej univerzity. V nej približil poslucháčom technické dielo tohto hrdinu reformného hnutia. Z ministerstva kultúry prišiel v polovici augusta list adresovaný Poddunajskému múzeu, v ktorom sa píše, že na základe podnetu Anonymu namietajú, aby tabula umiestnená na múre ustanovizne obsahovala v názve maďarský názov mesta, teda Komárom, a preto je potrebné ju vymeniť. Informoval o tom na tlačovke riaditeľ múzea Jozef Četrteky, ktorý uviedol, podľa vyjadrenia úradu vládneho komisára pre menšiny je meno mesta súčasťou názvu inštitúcie a v takej forme figuruje aj v zakladajúcej listine múzea a dokonca aj na ministerstve kultúry bolo múzeum prihlásené pod takýmto názvom a preto tabulu meniť nebudú, pretože tá je na stene múzea zákonne. V Zichyho paláci otvorili tento týždeň 42. výročnú výstavu Zväzu slovenských fotografov, ktorá sa zrodila z najlepších prác slaných do medzinárodnej súťaže, ktorú zväz vyhlásil. Expozícia obsahuje diela venované 4 ročným obdobiam a voľne zvoleným témam, ktoré zväčšujú členovia zväzu žijúci na Slovensku a v zahraničí. Do súťaže bolo zaslaných 734 fotografií, z ktorých porota na čele s predsedom Tivadarom Naďom vybrala 189 diel. Do súťaže sa zapojili aj 4 členovia komárňanského fotoklubu Helios. Nakoľko ide o putovnú výstavu, expozíciu budú môcť vidieť milovníci umenia aj v Prahe, vo zvolenie v Košiciach a v iných mestách na Slovensku.